Parkovacia spoločnosť EEI zaviedla novú mobilnú aplikáciu. Má pomôcť odhaľovať zle parkujúce autá v zónach s regulovaným parkovaním. EEI ju spustila začiatkom týždňa. Podľa údajov Google Play si aplikáciu zatiaľ stiahlo viac ako 50 ľudí. Aktivisti, ktorí na zavedenie aplikácie reagovali okamžite, by týchto 50 ľudí nazvali bonzákmi. Podľa webovej stránky občianskej iniciatívy Nezaplatím EEI ani cent, občianska neposlušnosť, má opatrenie jediný účel – zvýšiť platobnú disciplínu tak, aby EEI zarábala viac. Aplikáciu by pokojne nazvali bonzáčik. Prídem k danému autu, ktoré by som chcel skontrolovať, lebo možno sa mi nezdá, že prečo tamto auto vlastne stojí, že myslím si, že zaberá možno miesto mne a nemá zaplatený lístok alebo nemá platnú rezidentskú kartu, tak vlastne sa postavím k tomu autu, naťukám do tej aplikácie jeho vlastne poznávaciu značku alebo evidenčné číslo a aplikácia to teda i hneď vyhodnotí, že či tamto auto môže stať alebo parkové zaplatené nemá. V prípade, ak nemá, tak môžem upovedomiť mestskú políciu, ktorá potom príde a rieši túto vec ako priestupok. Ak si aplikáciu stiahnete a použijete ju, je len na vás, či informáciu o zle zaparkovanom aute mestskej polícii nahlásite alebo nie. Našim cieľom je pomôcť ľuďom upozorniť mestskú políciu na auta, ktoré porušujú predpisy a zaberajú parkovacie miesto v rezidentských lokalitách vodičom žijúcim týchto zónach. Aplikácia je k dispozícii pre zariadenia s operačným systémom Android a iPhony. Systém funguje na základe GPS lokalizácie. Bolo treba, aby reagovali na tie fotky, ktoré ich odfotili, ako zle urobili parkoviska, ako zle dávali papuče, dávať nemali a nevideli, komu dávali a tak ďalej. Takže o tejto aktivite súkromnej firmy za štátne peniaze daňových poplatníkov, ktoré tiskajú do našich pánov v Bielom dome a tak ďalej a do mesta je to, o čom hovoriť. Okrem toho, že tú informáciu teda počujem prvýkrát, tak by som bol rád, aby sa s tým parkovaním spravil troška iný poriadok ako to, že by sme jeden sused na druhého bonzovali. Z jednej strany je to, myslím, že neviem, dobre asi, lebo vy zaplatíte a niekto nie, tak aspoň môžete niekoho nahlásiť. Ale zase na druhej strane nahlásite, príde pokuta tomu dotyčnému a idú peniaze zase do súkromnej vlastne kapsy. Takže skôr by som, kebyže to bola mestská akože aplikácia, že mestu, že by to išlo ako takto. Tak vzhľadom na to, že v Košiciach je väčšina tých parkovacích miest platená, tak je to veľmi férové voči tým, čo si túto povinnosť plnia zaplatiť. A jednak môže to pomáhať veľmi policajtom. Takže môj názor je k tomu kladný, hoď určite by sa dalo vyvinúť aj zo pár negatív, ale bolo by ich veľmi málo a neboli by tak proste nejak závažné. Spoločnosť EEI aplikáciu spustila špeciálne pre Košice. Zatiaľ si ju stiahlo viac ako 50 ľudí. Ľubomír Ferko a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes.